Takže čaute ľudia, ale z nového videa z hry Fortnite a dneska budeme robiť challenge. Tá challenge sa volá The Boss Challenge. Vlastne tá challenge spočíva v tom, že sú tu 4 bossovia, keď nepočítame Ice Spice, lebo Ice Spice pôjdem potom s kamarátom. Je Dorik, kde my dneska pôjdeme, potom bude Spaghetti a The Yacht a ešte Dog Pound. A vlastne s každou tou zbraňou môžeme používať veci z tej lokácie, kde máme toto. Kde máme tu, kde je ten určitý boss. Keď vyjdeme z tej lokácie, tak už musíme hrať len s tými zbraňami, ktoré máme. Takže vlastne to budeme robiť u každého. Ice Spice, vlastne tam nemôžeme brať nič iné z tej lokácie, iba pumpy, dokedy nezoberieme vlastne ten Scar. Takže vlastne tam môžeme používať všetko, dokým nezoberieme ten Scar, ale ak zoberieme ten Scar, no tak už môžeme len pumpy z tej lokácie. Sa to chápete, keď ne, bohužiaľ. Ale ja vám to tak podrobne ešte vysvetlím v edite, keď bude treba. Ja si to ešte potom skontrolujem, že mi to povedal vôbec normálne. Ale vlastne už by mohli odstrániť toho špagety, keď už tam je aj Ice Spice je na mape a za chvíľu bude aj Juice WRLD. A k tomu Juice WRLDovi, ja neviem, že či sú 4 tie skiny, alebo 3, alebo 5, ja neviem fakt. Ale viem, že ich bude nejak dosť. To sem potom dám a počas strihu, ale my by sme mali dostať buď ten normálny, mám taký pocit, alebo bude ešte taký animovaný z jeho videoklipu. Ale ten animovaný, keď sa tam nebude dať vypnúť ten animovaný štýl, tak je to strašné. To je fakt strašné. Ja som na tým tak premýšľal a došlo mi, že ja by som mohol urobiť aj to, že zoberiem vrtulník, pôjdem pre gas kanistre a z tých gas kanistre a potom budem vlastne s tým vrtulníkom, potom jumpnem im na hlavy, v tom poslednému a tak ho dám. To je môj plán. Mohol by som to tak skúsiť, ale neviem. Uvidím. Som zvedavý. Ja ako moc nemám nahrané do nich, tak je docela pain, ale skúsim niečo uvariť. Dobre, padajú nám tam raz, 2, 3, 4 ľudia. Padáme na... A vlastne to, že môžem fightiť hocikoho a dokedy nebudem. Ojoj! Tam bol týko. Tak ja zomrať vlastne. Ja nechcem znova zomrieť. Mám rád, fakt nemám rád za sebou. Let's go! GG, dík! Máme pumpu. A miník. Jedno miníčko. Pre mňa. Takže tu ešte niekde není miníčko. Nie. Tak si asi dáme big. To možno. Dáme si big. Big. Fajtia? Oni nefajtia. Či TNT. Dáme TNT na. Kroky, ale to sú. Myslím, že by som to nechal pretrčal. Fajtia tu.
Bojím sa, že od niekaďaľ to na mňa vybafne niekto a dostanem infarkt 5. stupňa. Dobre, mám snížiť. Čiže to vyzerá v pohode. Okej. Ideme, jolo. Tu je človek. Toto není bot. To behá, rýchlo. Ľudí presne takto to bude behať. Ne? To tak. To mám ten bombu. Nedobre. To bych to nezabral tu. Ameriky! Tak ja neviem, že či ja som zabil, alebo niekto iný. Pomocná ruka mi prišla. Pomocná ruka, join. Čau. Potrebujem pomoc. Točím video o logo. Potrebujem s tým pomoc. Pomôžeš mi? Lukáš. Lukáš. No, Točím video a potrebujem pomôcť s tým, že či mi nepomôžeš. čím? Robím bossov. Jak bossov? Fighting rôznych bossov a dneska robím Dory. A že či by si mi nepomohol. Čím? Ale ešte raz to povedz, nepochopil som. No proste, ja mám challenge, toto je začiatok nej a vlastne ja zabíjam bossov a dneska robím Dory. A vlastne môžem používať len veci z tej lokácie. A vlastne potom, jakmile to získam, tak už toto. Tak... Paťo, Daj ho preč. Teraz. Paťo, No čo, pomôžeš mi teda? no? Ty prečo si to ozýval? Daj ho preč teraz. Tak ešte sa ideš učiť? Čí, Tak čo, ne, maliar. ideš? Neviem. A pôjdeš to aj Francísko? No, keď to pôjde, tak pôjdem, hej. Lebo ja teraz pôjdem za chvíľku na zápas. Neviem, keď Tak si začal keď ja si nepôjdem začal... toto, no tak ja nejdem na Francísko, keď to nejde som teraz. Tak ja si po zápase s tebou zahrám a teraz do zápasu snímok. No, tak to potom asi nič, lebo ja potom nejdem hrať. Nič. Tak čau. Chytni ma. Ok. Ja som zabil tú helikoptéru ľudia, ale keďže nebudem mať pomocnú ruku, nevadí. Nechce. Nevadí to. Dám to nejako. Som hovoril tú moju stratégiu. Ja viem, kde je veľa tých záskadistov. Nemám moc miesta. Ja to rovno nechám takto. Nechám takto a budem nejako. Premýšľam, presne to jak to budem hrať. Možno dám to na plus, ale možno aj ja neviem. Ideme na nich naletieť, robíme kamikaze. Let's go, it. On zomrel na fall. GG, easy kill. Som si dal trošku damage s týmto.
Spálime to. Zatiaľ sa mi docela darí. A... No, vrtuľník grip, no. No, ešte žije, to je dobré. Mám tu niečo. O, ešte, že som sem išiel. Fialový spas. Ja vlastne som zabudol. Challenge. To sa mi tu tak ťažko necháva fialový spas. Nie, môj spas. Nevadí. Odkiaľ? Odkiaľ? Ale... Áno, dobré TNT tyra. Ale no... Toto nemám rád za tomto už tak. Ja sa musím k nemu dostať, by som vôbec vedel. Dobre, že ide ku mne. Či nejde? Nejde, on trhá. Ale no... Stalker, Gigi, L. Vadí. Vyzerá to docela nadejne zatiaľ. Mám si Big Shield. Potrebujeme sa dohealovať. To bude ťažké, keďže ja neviem, že či ja som nenechal náhodou hen tam Scar v tej lokácii. Ježiš, a keď som nechal hen tam Scar, no tak ja som strašná lopata. Strašná. Niekto posielal friendly, ježiš, tento týpek, to je najväčšia lopata na svete. Ten, kto s ním hrá, tak ako docela GG pre neho. Nechcel by som. Tam bol týpek, ja neviem, že či, asi za ním idem, hej. Za ním idem. Ale hneď, alebo neviem čo robí, ja som dal 100. Mi dal niečo, ale nebude. Vytrol! No nič, toto GG. On na mňa nabehol so iným Scarom. Ale dal som mu krek, no tak to ma tak mrzí. No nič, challenge nevyšla. Dám ešte jednu hru, keď to nevíde, tak asi nič. Keď to nevíde, tak to proste nevíde. A bohužiaľ, musím to potom natočiť znova. No. Snad mi to vyjde. Keď mi to nevíde za s tou TNT tynou, no tak toto. Tak natočím ďalšiu TNT tynu zajtra. Zajtra vyjde ďalšia TNT tyna, keď mi nevyjde. Vin, ako bol to sa fakt so close. Takže proste ja neviem. Ja by som vedel aj hento, len proste som nemal nič v rade. Hrdinka. Či hrdinka. Tak to bude problém. Možno. Možno ju vyklopať. Táto sezóna, to bola najhoršia sezóna na planete. Zas milión ďalšieho Jonesiho dali. Ďalšieho banána, kamon. To koniec. To proste koniec. Posledný pokus dávam tejto challenge. Keď tak premýšľam, že to urobím zajtra. Keď mi to nevidel, lebo ja nemôžem. Ja momentálne nemám čas na to. Že nebude to hell. Nemám momentálne moc času, musím to ešte zostriehať, musím robiť hento, tamto, bamko. A je to docela ťažké, hej? Je to fakt ťažké. Robiť, neviem, všetci, že to není práca. Bol som to 18 teraz. Tá Ice Spice je proste pain. Ja proste som nevedel ani nič a proste borec sa tam random spawnol. Random úplne. Dal mi doslova VP na to. Vyzerá to clear.
Hej, je to clear, tak ja rýchlo vybijem oného bossa, nech to máme čo najrýchlejšie. Keďže tu nikto nepadal. Je hore? Tak to rýchlo bude. Bossovi. Tam niekto je. Čaká tu. Nechaj ma. Nie, prosím. Ja zomrem! Kokos. Ešte zomrem, ty kokos, na tureti. Ty sú tak hovnudina, ale poď sem. Ideme. Hej, bičiu. Poď, užijem ťa trochu. Oni majú zabugované všetko, takže som to je strašne hovno. To úplne odflákli. Dobre. Tak, teraz som sa že posral. Mám taký pocit, že mám z toho dobrý pocit. Mám taký pocit, že z toho mám dobrý pocit, že mám dobrý pocit, mám pocit, že mám dobrý pocit. Dobre. Rýchlo pošleme raketu na bossa, vybijeme bossa a bude po bossovi. Ale čo? Joj, mi je ľúto, akorát, že vôbec. Zas tieto turety opravné. Neopravuj, musím ti zabiť ona ešte. Super, teraz, hej, poď. To vyzerám, jak je mladšia sestra. Lenže vôbec. To sa bude hodiť do... I keď vlastne to je dobré, robil do maximálne, mám takto. To zoberiem, toto si popnem. Rozhodne tá MK, konečne. MK je potrebná. Je fakt potrebná. Tak no. Môžem povedať gadejm, ale asi ne. Stýla. To není bol. Ja sa tu radšej zastavám. Aj hora. Poď sem dole. Chcem zastavať? Tak to rýchlo, ale není uniková cesta. Dobre, zatiaľ docela nám to hraje do karet. To ne, mám jednu vec, toto nepotrebujem. A kde tu je pištolka? What the fuck? Dobre. Ešte jednu čestku. To si dám. Beriem si minis a to je asi všetko. Mám movement, mám všetko. Ideme rift. Dobre. Budem sa jak to urobiť. Asi pôjdem do Weeping sa naučiť trošku makra poťažiť. Mám malo makra dosť. A ja sa už len modlím, nech na mňa neletí Ice Spice. Sa proste len modlím. Ale kde? To bol bot, určite. No není ani auto doletí. Je tu upgrader. Teoreticky.
To nie było to, że się nie mogę wylepszyć. Nikt nie powiedział, że się muszę wylepszyć. To nie było w prawidłach gry. No, nie było. Już widzimy jak wszyscy piszą. Podgadzać, podwodniczek. Już to widzimy, już to widzimy. Sobie podwodniczek. Ten nominał wolał takie podwodniczek. Kiedyś ty nie masz over, tak migaj w dole, ale mają over. Zboty? A tak jak to szoi na przykład. Matro! Grepu. Prosím, nech to vyjde, prosím, nech to vyjde. Kdyby to vyšlo na poslední pokus, vůbec by som sa nehneval. Ako vůbec. Zatiaľ to vychádza reálne. Tri killy. Zatiaľ je to docela pohoda. Auto. Ľudia. Áno. Konečne tu máme niekoho. Jumpscare. Pekné. Je. Počul som auto. Dobre, to bolo so close. Čo robí tá TNT teda? Po kom strieľa? Niekto ešte je? Alebo čo? Nechcem úplne zomrieť, takže by som asi takzvané, že vypol trošku. Krásne automaty. To je krásne. Fiasko. Ešte tá trailer. Tá trailer je nádherná. Nikto je zabil Snoop Dogga. To je výhodné. Á, čo je? Nie, do ryti, ja som sa krekol. Ja som debil. Ja som sa sám krekol, kamo. No to jedna mapka to nestojí. Ona hýle, ne? Tak nehýle. Myslím, že hýle. Ja nemal... Som rozbil auto, krekol som sa. To je múdry som ja. Tam je vodná bariéra, alebo... To je proste bariéra. Fajn. Fajn. A moje oči. Dobre. Snoop Dogga som niekto rozhoval, okolo Snoop Dogga je tiež vodná bariéra. Yes. To je tak zabugovaná časť. Ešte aj ja pýtam. To je už tie auta. Má stránka. Čo sa to si týka, proste nie.
poď, no poď, nehambi sa. Dobre, to bolo zvuk, že raketa ide. Máme miničko. Poďme toto. Minička, tak to už si asi nechám toto. Žiadne biele tu nie sú. Pravda. Jo, moja noha. Zatiaľ to berem dosť dobre. Sme lepšie než minulú hru. 3 kill. Let's go. 8 kilov, bro. 8 kilov a hrám challenge. To je good. Môžem to samozrejme prekempiť a potom dať typkovi jedničku, ale ja som Sigma. Sigma! Muž! Let's go! To je ono, to je to, čo potrebujem. Konečne. Konečne som spadal. Vy ani neviete, ak som rád. To je už tretie video, čo sa snažím urobiť. Toto mal byť posledný pokus. Aj toto je zabijem. Takto, kámo. Je tu niečo pre mňa. Ja tu niečo cítim, čo je pre mňa. Keď chcete viac videí z Fortniteu, nezabudnite dať like. Samozrejme aj to. Kto dá like a odber má plus milión eur. Hej? Kto dá like a odber má 5 milión eur. Čau, chlapci! Pevne sa podrikli! Loaded. Oni sa ani nestretli medzi sebou. Ona dala kill! Ty dala kill! What the hell? Ja nemal ten typek nejaké ona. Typek mi dal pekne. Čo vidíš nastúpiť do auta? Aha, ubol sa, dobre. Mám niečo, let's go. Je ešte nejaký lúk, nepotrebujem, pozbieram náboje, ani to nepotrebujem. A som si dám ešte môj big krásny. To je rýchlejšie, mám to na 50, takže to zoberiem. Ešte pozriem ten tempo. Let's go! Mám z toho dobrý pocit, fakt dobrý pocit. A mám ešte keď tam máme repler. Tak kde? No, konečne. Aj keby som nehral challenge, by to bolo. Počkaj, nie tam? Ne. Iba splash. No jo, load a ideme auto a premýšľam. Ale fajty, let's go, ale TNT na granátu na hlavíčka. To sa mi ešte nestalo. Možno chapter 5 sa mi to stalo. Ice. Dead! Crack? Padol. Kámo, borče. Nej sranda. Máš spas. To GG jako. Má spasa.
Mám to. Kam zdrá? 35. Dobre. Zoberiem ten IC grappler. Tak mám povolený. Ale... Toto? Zapečatiť. Čakaj, ona nemala ten Scar. Že ho tu niekde nechám. No dobre, nemala ho. Snoop Dogg zapečatený. Top 4. No nedostať hlavu. Mám broken grappler, takže movement mám zaistený. No, teraz som jak mám. A korku jaký. Môj dí! Ale typek toho strašne potil. Teraz no renegade, to bude problém. Typek. Let's go. Okay. Let's go. Zatiaľ si docela užívam túto hru. Není tu niekde? Ani tu? Nie. Ale človek. Strašne nechcem dostať laser, ale fakt je strašne. To tu všechno? Nič, dobré. Grappler je broken, hlavne ak je nekonečný. Tu niekto bude 100 pro. Tak ja neviem, kde už sú. Tam možno. Či? A možno niekde byť už doma. Tu je! Chytá renegada. Boxuj. Zlej sytuacji! Nie, to trwa! Nie! Nie! Nevadí ľudia. GG, ja som sa snažil. Bohužiaľ. Dá sa to počítať ako win? To mi napíšte do komentárov. Že či sa to dá počítať ako win. Keď hej, tak super, a keď nie, tak GG. Ja sa s vami lúčim, toto je všetko pre dnešné Fortnite video a čau.